takže sme päť zase v štúdiu po reklame a už budeme v podstate končiť, takže chcel by som si ešte predstaviť, aby ktorí ľudia teraz ešte neprišli ku televíznym obrazovkám, aby neodchádzali. Chcem povedať nejaké informácie, že ale sme tu hostia. Téma dnešnej relácie pod lampou bola téma pedofília, zoofilia a zneužitý človek, ktorý bol zneužitý proste pedofilom, jeho otcom, ktorý chcel byť utajený. No a chcem povedať, že pán Drahomír a pani Elena, som rád, že ste boli tu na s nami v tomto štúdiu a chcel by som si s vami podať ruku proste akože, ale viete, pán Drahoš, nemusíte na mňa tie jazyčíska vyplasovať, lebo ja nie som to dieťa, viete. Takže tešilo ma pani, že ste sa s nami porozprávali o týchto chulostivých situáciách. Pánovi Patrikovi tomu radšej blahoželať nebudeme, pretože ešte by som došiel k úrazu náhodou, že by mal nejaký ten tik ešte z tej minulosti. Takže chcem povedať, že budúca relácia bude o tom, ako zaobchádzať s marihuanou a bude to na budúci víkend v nedeľu, takisto ako teraz, 5 minút pred 12 hodinou a proste bude sa to zase relácia pod lampou, takže nenechajte si túto časť ujsť. Ja sa teraz v tejto chvíľky rozlúčim, odozdám tieto vecné ceny týmto pánom a počkajte, ešte tu pribalím pre... Tu mám viacej cen, poprosím záber. Vidíte? Takže tu je pánovi ďalšie, aby mohol zamykať tie svoje detičky. Tu máš zámok, cigareta, aby ste mohli pofajčievať. Kiksku, aby ste si mohli označiť. Ja, ďakujem. A tu nám pre pani Petri cigarety, aby ste si mohli potom s lesbickom uliti, pofajčiť a užiť si toto všetko. Takže ďakujem a končíme. Dovidenia.